took my love, took it down. I climbed a mountain and I turned around, and I saw my reflection in snow-covered hills. Pekne vás pozdravujem. Dnes som si pripravila pre vás tento návodík na túto krásnu srdiečkovú šatku, ako môžete vidieť, pletenú z takej hrubej hrejivej vlny. Lunu už poznáte, je moja veľmi obľúbená. Rada s ňou pracujem, jednak rýchlo pribúda práca, ale druhá stránka, že výsledok je naozaj fantastický, pretože má výbornú spotrebu aj na túto mega veľkú šatku. 2 metre 10 a na stredová šírka je 1,5 cm, čiže 105 cm na 210. Naozaj úžasná, veľká, hrejivá šatka, vhodná nielen na zimu, ale aj na také chladné jarné, jesenné, prípadne aj letné večery, keď sa trošilinka ochladí. Som spotrebovala len 8 klbí. Luna má návín na 50 gramoch 80 metrov. Je to 50% vlna, 40% akryl a 10% alpaka, takže tá hrejivosť je tam naozaj fantastická. 8 takýchto klbiek mi stačilo na túto mega veľkú šatku, ako som už hovorila, 210 na 105 cm, 8 ihlicami, tak aj cenovo výhodná svojím spôsobom na to, aká je veľká a aká je hrejivá. Spokojnosť bude veľká. Je to veľmi jednoduchý návod. Pomocnú schému nájdete s veľkou pravdepodobnosťou v skupine Colorful Made Olympiada. Pod návodíkom samozrejme bude link. A každopádne podľa videjka si to tiež budeme vedieť robiť, pretože ten návod sa opakuje. Akurát nám riadkami pribúdajú tie srdiečka do toho riadku, ale vlastne vymyslený je ten vzor tak, že sa bude stále už len opakovať a vlastne vám budú pribúdať tie srdiečka v strede medzi tými dvomi okrajovými, ktoré si bude treba sledovať, a potom už je to len opakovanie toho vzoru. Takže poďme si ukázať, ako na to. Pripravte si vhodný materiál, klbko, ihlice, značkovače, lebo tie budú teraz dôležité, aby sme sa nepomýlili tak v strede, ako aj na okrajoch, nakoľko okraje sú robené týmto spôsobom, že zase sú tam také okrajové očka, ktoré nám vlastne aj držia pri tom hladkom pletení, keďže základ je vlastne na hladkom tá vzorka srdiečková, obrátkom pletená, tak je tam taký lem urobený, aby sa nám tá šatka vlastne nezatáčala do seba. Tak poďme na to. Keď už máme všetko pripravené, z mojich obľúbených značkovačov, nakoľko sú tam rôzne druhy, tieto stredne veľké, na 8 ihlice budete také potrebovať, takže vyberiem si 2 a 2 sú 4. Farba vlastne svojím spôsobom nehrá úlohu. Kto nepoužíva značkovače, nemusí, nie je to podmienkou na pletenie samozrejme tejto šatky, ale každopádne tie, ktoré si potrebujete sledovať ten vzor ešte a nie ste také zbehle v štrikovaní, tak rozhodne odporúčam použiť aj značkovače. Ukážeme si presne aj, kde si ich vložíme. Takže poďme na to. Ešte, ako som sľúbila, samozrejme je tam tá pomocná schéma, ktorú si budete vedieť vytlačiť. Ja ju mám len v čierno-bielom, vy keď si ju vytlačíte v tej pôvodnej farebnej verzii s tými zelenými okrajmi a červenými srdiečkami, tak lepšie uvidíte ten vzor. Keďže ja ho už mám tak celkom v hlave, tak mi to postačuje aj týmto spôsobom, ale zatiaľ, kým sa dostaneme k samotnej vzorke, si musíme urobiť základ. Takže nahodíme si 5 očiek. Už som si vybrala také stredne dlhé lanko. Na 40-ke určite nie, dajte si väčšie, lebo budeme ho potrebovať, nakoľko veľmi rýchlo pribúda tento materiál, čo je samozrejme dobré. Majú to radi všetky pletiarky. Tak poďme na to. Štandardným spôsobom si nahoďte 5 očiek. 2, 3, 4, 5. Ja si nechávam vždy taký troška
dlhší koniec, lunu je dobré pozašívať, čiže vlastne ihlou pekne pomedzi očka na zadnej strane zašiť, lebo je to vlna, dajte pozor, teda vlna v kombinácii s akrylom má tendenciu samozrejme tak, ako je spriadaná sa rozdeľovať alebo to neťahať moc, lebo je to predsa len aj prírodný materiál, nie umelé vlákno, tak vždy je lepšie si nechať taký koniec, ktorým potom viete si to pekne začistiť. Keď máme nahodených 5 očiek, tak si v prvom riadku veľmi jednoduchým spôsobom spravíme 5 očiek hladko. Kto používa to klasické hladko, kľudne, viete, u mňa je tento štandard za tú zadnú nitku a posledné nesnímem, teda neupletiem, ale iba snímem. Takže nezáleží na tom, že či budete používať vlastne hladko za zadnú nitku alebo za tú prednú. Vzor vám stále vyjde takisto, tie očka sú hladko a obrátko, nič komplikované, pridávanie je na jednej druhej strane, ktoré si vlastne hneď ukážeme, lebo už aj v tomto riadku si ideme pridávať, nakoľko máme jedno okrajové, jedno vlastne to stredové, ktoré nám už vytvára vlastne tento rozširujúci sa cíp jednej a druhej strany vlastne tam, kde pôjde vzorka a už máme stredové očko. Takže tak ako okrajové si musíme označiť, tak si, ale tie si ešte označíme až v tom nasledujúcom riadku. Túto nitku si vytiahnem, týmto spôsobom ju vyložím hore a upletiem ju za zadnú nitku hladko, áno? Takto som si pridala na jednej strane. Na jednej strane, teda vlastne na tom okraji, jedno očko. Upletiem vlastne túto časť, ktorá sa mi rozširuje na šatku a tu si už hodím sem značkovač, pretože toto je stredové očko, ja si ho označím z jednej a z druhej strany. Ak nie je potrebné, ak teda neoznačujte. Každopádne toto očko, ako môžete vidieť, sa nám bude rysovať spôsobom, že vždy v lícovej rade ho upletieme hladko a v rubovej obrátko, preto bude označené z obidvoch strán, aby sme sa nepomýlili, nakoľko tá vzorka sa nám vlastne aj z druhej strany, ono je to taká celkom obojstranná šatka, ešte toto vám ukážem, lebo vlastne aj z druhej strany sú tie srdiečka viditeľné, tak preto, aby sme sa nepomýlili pri tom vzore, potrebujeme si vlastne označiť aspoň tie, ktoré sa nechcú v tej vzorke stratiť, alebo to používajú aj kvôli tomu, že robia popri tom pletení aj niečo iné. Dobre, tu si pridáme každopádne pred stredovým očkom. Týmto spôsobom vyložím tú nitku, áno, tam som vykladala takto. Tu vyložím týmto spôsobom tú nitku a upletiem z tejto prednej strany plus jedno očko. Takže pri strede budem týmto spôsobom pridávať a pri prvom krajnom, teda vlastne pravom krajnom, budem opačným spôsobom pridávať. Toto sa nám opakuje na tejto istej strane, čiže vlastne takisto teraz budem pridávať z druhej strany. Stredové očko upletiem hladko. Tu si dám ten druhý značkovač, aby som sa nepomýlila, že to je stredové očko. A zopakujem to isté pridávanie. Čiže systém ten istý opačným spôsobom a zozadu. Áno? Takže zopakuje sa mi vlastne pridávanie v každom riadku lícovom týmto spôsobom, že vlastne zadná nitka a tuto vlastne opačne spredu predná nitka vlastne pridávanie. Opäť tu máme to očko, ktoré nám už vlastne tvorí tú rozširovaciu časť a tu ešte pridám, ale ešte neoznačujem značkovačom, čiže pridám a opäť týmto spôsobom, že takto ho vyložím a za zadnú ho upletiem. Áno? Pardon, opačne. Opačne. Takto a prednú. Tak. Čiže pridávam zadná, predná, áno? A posledné očko len snímem. Týmto spôsobom máme prvý ako keby riadok. Ten riadok je už aj na schéme, lebo môžete si ísť kľudne podľa neho. To máme prvý riadok. Vždy sú tie riadky duplicitne, áno? Lebo oni sú aj označené. Čiže máme tu prvý riadok zo schémy, druhý je vlastne ako keby totožný,
Tieto zelené očka na tej schéme, ktorú máte vy zelené, ja tu mám také svetlosivé, vám označujú pridávanie. Čiže toto je vlastne pridávanie, áno, na tom okraji. Nemáme tu lemovacie očka, tak sa nepomýlte, a nemáme tu stredové očko. Čiže toto je len tá schéma pre tú jednu stranu šatky. Spôsobom, že si budete chcieť robiť ocipu túto šatku, len takúto, áno, a rozširovať ju, tak si viete spraviť podľa tejto schémy aj takú. Takže je ten vzor adaptabilný aj na takýto druh. Tak. Zelené očka, alebo teda tieto svetlosivé momentálne, tu máme spôsob, že toto je vlastne pridávacie očko, aby sme na ňo nezabudli, áno. Tým, že v druhom riadku je to očko tu nad ním, znamená, že tu nepridávame, áno. Vždy sa nám tu plus 1, ako keby vidíte, že plus 1 je len v nepárnych, čiže v tých lícových radách, lebo ten základový riadok, tie nahodené očka, že sme uplietli, tak to vlastne nepočítame do tej samotnej vzorky. No a teraz ideme ďalej. Ideme vlastne robiť rubový riadok. Takže tak, ako sa mi javia, tieto očka nie sú označené. Nerobila som tam v tej schéme na rubovom riadku tuto vlastne obrátko, lebo tu by malo byť také isté obrátené očko, ako je toto, keď vidíte na tej schéme, lebo tuto v tomto srdiečku je pekne viditeľné, že toto je z lícovej strany. Ako keby nesprávne je označené, že aj toto sú obrátené očka v tej rubovej. Nie, dajte pozor, len z lícovej strany sú tieto očka, čiže tú schému berieme, ako keby sme ju videli z prednej strany. Máme tu riadky, aby sme sa nepomýlili v tom pridávaní, aj rubové označené, ale vzorka samotná je nakreslená vlastne z lícovej strany. Čiže tieto očka sú hladké z lícovej strany, tieto očka sú obrátené z lícovej strany, áno. No a teraz ideme na ten druhý riadok, takže nepridávame, len toto očko si upletieme a nepridávame, bez pridávania. Sú rubové rady. Začíname si tvoriť už tú časť postrannú, samozrejme, lebo máme tu to jedno očko, áno, a stále tu budeme mať jedno očko a poviem vám presne prečo. Hneď tento druhý riadok mi urobí to špecifikum, že tieto tri riadky, preto som hovorila, že ešte si neoznačíme okraj, lebo stále my tu máme vlastne jedno očko. A teraz tu potrebujeme spraviť tú záležitosť, že vlastne na tento lem, pozrite sa na to, použijeme 3 očka. Mám tu 3 očka? Mám tu 3 očka a to jedno očko, ktoré som potrebovala. Teraz si označíme. Lemovacie očká, okrajové, áno, alebo lemovacie, pletieme z oboch strán vždy hladko. Nie sú znázornené na tej schéme, opakujem, tu sú len tie očká, ktoré budeme pridávať. A keďže pridávame len v lícových radách, tak tu nepridávame. Teraz si označím tie okrajové očka, ktoré budem tak z lícovej, ako aj z rubovej robiť hladko. A tu idem už na toto, čiže ak mám logicky túto schému vlastne zobrazenú z lícovej strany, tak toto očko samozrejme upletiem v rubovej rade obrátene, aby mi z lícovej ukázalo hladko, pretože tu mám dve hladká navrch, teda nad sebou, áno. No a toto sme si už povedali, stredové očko je z každej lícovej strany hladko a z rubovej obrátene. A opäť, tu mám to očko, ktoré mám vlastne v tom prvom a druhom riadku. Tu. Vidíte to? A idem pre ten druhý značkovač. Tu si dám ten druhý značkovač, pretože tu budem mať tie okrajové očka 3. A tie okrajové očka na začiatku, teda na konci riadku, 2 upletiem a to tretie len snímem. To mi bude robiť taký ten zvláštny vzor. Pozrite sa na to, ten postranný. Takú tú slzičku. Čiže týmto spôsobom vlastne ja budem v tom vzore postupovať. Ideme si to ukázať aj ďalej, takže
dostanete sa do tej schémy. Na začiatku to vyzerá byť komplikované, ale potom nebudete sa, už nebudete ani schému potrebovať vlastne, lebo prídete na to, že prečo je tá schéma len po toto tretie opakovanie, pretože od tohto tretieho opakovania sa nám vlastne odvíja systém, že tieto riadky sú vlastne opakovaním, opakovacou časťou, ktorú len vložíme niekoľkokrát vlastne do toho rozširovania, ktoré budeme robiť. Ale rozširovanie už, alebo teda opakovanie vlastne toho vzoru až po tejto základovej schéme si vysvetlíme potom, keď sa k tomu dostaneme. No a teraz sa mi tu zamotalo lánko. No dobre. Tak poďme na to. Ideme na riadok 3. Aj vlasy tu mám, všetko tu mám. No poďme na to. Čiže riadok 3. To je tento riadok, rozširujem jednu druhú stranu. A teraz už vlastne rozširujem jednu druhú stranu medzi značkovačmi. Čiže toto bude klasický spôsob rozširovania. Prvé 3 očká hladko. To bude tá lemovacia, tá okrajová časť, ktorá nám tvorí vlastne tu tento vzor. A ideme na to. Pri značkovači, čiže vlastne schému máme pomedzi tie dva značkovače. Aj preto je lepšie, keď si ich tam použijete. A ideme na to. Pridávam očko. Systém sme si vysvetlili, toto ide zadnou nitkou pridávanie, tak sa mi tu budú pekne tie očka ukladať vlastne do toho vzoru. Upletiem to jedno očko a z toho mi vzniknú 3, lebo hneď si to povieme. Toto si samozrejme vyložím týmto spôsobom a za prednou nitkou ho vlastne upletiem. Vidíte? Mám 3 očka. Mám 3 očka pomedzi značkovače, že? Keďže vlastne toto pridávané očko na tej schéme mi vytvorilo tie 3 očka, ktoré tu vlastne ja v tom rubovom riadku upletiem. No, stredové očko sme si vysvetlili, klasika z lícovej rany hladko a druhú stranu len totožne, pretože vlastne robím zrkadlovo. A opäť za zadnú nitku pridávanie, teda tou zadnou nitkou upletiem to jedno očko, ktoré sme tu mali a pridám to nasledujúce, samozrejme tou prednou. Šup. A tie posledné 3 hladko z oboch strán až na posledné očko v riadku a to bude snímané. Takže týmto spôsobom vlastne vidíte, že na konci riadku, áno, nie na začiatku, dajte na to pozor, na konci riadku vlastne toho lícového máme presne túto schému, teda presne tento počet očiek, ktoré nám toto očko vlastne potvrdilo, že sa nám pridá na 3, áno? No a teraz poďme na to. Zrubové ten istý systém, to si len tak rýchlo prebehneme. Čiže okrajové očká z oboch strán hladko, až na to posledné okrajové. A ako sa mi javia, lebo potrebujem ich, aby boli z lícovej strany hladké, čiže vlastne z rubovej všetky obrátene pomedzi značkovače. A keďže stredové je štandard z lícovej hladko, z rubovej obrátko, tak to už len upletiem. Takže mimo samotného srdca, kde sa nám bude ten vzor meniť, tak tam postupujeme vlastne spôsobom, že hladko tie očka a z rubovej strany obrátko. No a posledné snímem. Takže mám po tomto riadku medzi týmito okrajovými, to pozor, to okrajové, to je na tej schéme len tento upozornenie na to pridávanie, áno, že kde vlastne pridávame, čiže pridávame v tejto lícovej rade, áno. No a ideme ďalej. Potrebujeme si spraviť týmto spôsobom, ako som vám ukázala, až po 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Keď budete mať 7 očiek, tak v tom momente ideme na vzorku, takže týmto spôsobom ešte vám ukážem pre istotu ten nasledujúci rad, pretože ten bude vlastne, už teraz vlastne až po tých 7 očiek máme 3, čiže ešte potrebujeme spraviť minimálne ďalšie 2 lícové riadky a pridávam pridaním zadná nitka a pridám vlastne to jedno očko tým, že som zdvihla vlastne pomedzi to tie nitky. 2, 3 tie očka a pridám zase predná nitka. Stredové oko a okolo stredového hneď za stredovým musím pridávať opäť zadnou nitkou. A ešte
prednou. A toto je ďalší riadok. Už budem mať vlastne tých očiek 5. Mám 1, 2, 3, 4, 5 sedí. Takže potrebujem ešte jeden riadok a samozrejme tie rubové. Dokončíte si ich. Zatiaľ si videjko pozastavte. Šetrím ja čas aj na nahrávanie, aj vám na pozeranie. Takže týmto spôsobom rubový riadok samozrejme k tomuto a ešte jeden riadok, aby sme dosiahli na túto metu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nakoľko v tom nasledujúcom riadku, kde budem mať už 9 očiek, sa nám začína samotná vzorka srdiečková. Keď máme tých 7 očiek, samozrejme pomedzi tie naše značkovače, alebo pomedzi vlastne tie okrajové očka a to stredové, tak ideme na ten samotný vzor. A nepomýlte sa, nie až keď budete mať 9 očiek začíname, ale keď budete mať 7, tak ako som vám ukázala. Ono momentom už keď sme vlastne spravili tento základ na šatke, už potom vlastne vás bude viesť samotná vzorka a možno bude fajn použiť, to vám poviem z vlastnej skúsenosti, lebo ak som trošku odložila tú šatku, tuto sú, ak si všimnete, 15, 17, čiže tuto sú dva riadky, ktoré máme len pridávanie a z lícovej strany hladké očka a z rubovej obrátené, čiže to nám vlastne tvorí tú líniu pomedzi tie srdiečka trošku, ktoré to je také oddelenie, aby vlastne vynikli. A tu je fajn, keď použijete počítadlo riadko, lebo poviem vám, že aj ja som veľakrát musela odpočítavať. A pozrite, ako sa, to vám hneď aj teraz ukážem, sa bude ťažko odpočítavať, že si myslíte, že túto si odpočítate riadky. Pozrite, ako to metie, lebo svojím spôsobom, áno, tieto dva sú ako keby tie pomedzi, ale toto si už není ste istí, že či to ide vlastne už tento riadok, alebo je to ešte ten ďalší. Preto som veru, čestne priznávam, vyťahla počítadlo riadkov a momentom, keď som skončila s týmto posledným očkom vo vzore, s týmto, áno, tak tie ďalšie 4 riadky, ktoré sú vlastne dvakrát z lícovej rady hladko a dvakrát z rubovej rady obrátko, som veru robila na počítadle, že som si pozerala, že mám vlastne 2 riadky urobené. No a hlavne aj vtedy, keď som sa dopracovala k už tým dlhším riadkom, kde trošku dlhšie trvalo vlastne ten lebo neupletiete ju. To si zase nemyslíte, že za večer ju upletiete, ono je tam dosť tých očiek v tom riadku. Takže je fajn, keď si svojím spôsobom odpočítavam, lebo ono to je, keď si zoberiete 1, 2, 3, 4, 5, čiže 5 riadkov, tuto na tomto to ukážeme. 1, lebo lícové počítame, áno, 1, 2, 3 a 4, 5. Dokopy je to 10 riadkov, nakoľko tu v tomto prípade, keď budeme robiť tie rubové rady, uvidíte, že aj tam sa nám mení vzor a robíme vlastne vzorku aj z rubovej strany. Ale aj tak je to stále vlastne 10 riadkov vzoru. Je fajn, keď si to počítam, že v ktorom vlastne ja v tom riadku som. No a poďme na to. Ideme na samotné srdiečka, keďže sme v srdiečkovej šatke. Takže okrajové očka už štandardne. Hladko pridávať nesmiem zabudnúť, pretože z tohto pridávaného očka mi vzniká toto prvé očko. A teda za zadnú nitkou vlastne pridávam očko a upletiem jedno hladko. Áno, mám 2 očka? Mám 2 očka. Preto si to počítame takto, lebo ako som vám hovorila, vždy na konci lícového radu mi musí ukázať ten konkrétny vzor, ktorý ja v tom riadku mám. Takže dajte na to pozor, aby ste sa nepomýlili, že až ten nasledujúci potom vám nebude vychádzať tá vzorka, to by bolo škoda, pretože by mu došlo k páraniu. A vždy na konci riadku, a teda 2 očka, idem na samotný vzor a to máme obrátene, čiže z lícovej rady. Keďže celé srdiečko z lícovej rady je obrátenie, logicky, že z lícovej musím robiť obrátka a sa mi to zmení oproti tomuto a aj z rubovej strany budem vlastne tie očká zo srdiečka robiť hladko, aby mi tu ukázali na lícovej strane obrátenie. Tak, jedno obrátko, tu
1, 2, 3 hladko. 1, 2, 3 hladko. A teraz sa netreba naľakať, že tu potrebujete 3 očká a vy máte len 2, lebo obrátko. Áno, mám cípiky srdiečka. Mám to jedno očko. A čo? Odkiaľ mám to ďalšie? No, z pridávania. A ešte ho nemám, ale ho hneď budem mať. No, a sedí mi ten vzor? Sedí. Mám 2 očká, obrátene, 3 očká, obrátene a 2 očká. Mám 2 očká hladko, obrátene, 3 očká hladko, obrátene a 2 očká. Šikovné, že? Dobre, poďme na druhú stranu. Keďže sme si pridali toto očko, pôjde hladko ako vždy a ideme pridávať zadnou nitkou. A ešte jedno, že? Lebo ten vzor sa mi opakuje. Túto vzorku používate tak na tú stranu, ako aj na tú stranu. Čiže nekreslila som to takže aj so stredovým očkom, lebo hovorím, týmto štýlom je táto schéma pripravená aj na štýl mojej šatky Grety, ktorú si nájdete vo videjkách. Veľmi jednoducho a to je vlastne od cipu pletená, rozširovaná, ako keby na obidvoch stranách. A toto vlastne viete takto tú šatku urobiť podľa tejto schémy aj tým spôsobom, že ju nebudete robiť ako trojuholník rozširovaný vlastne na obidvoch stranách, čiže dvakrát ten vzor, ale iba jeden a budete ho rozširovať, až kým nedosiahnete tú šatku, akú chcete. 2 očká hladko mám, vrátane toho pridaného a idem zase na vzorku. Čiže obrátene, 3 očká hladko, obrátene, hladko, a opäť, stále mám jedno očko, ale keďže pridávam, lebo ma na to upozorňuje značkovač, tak šup pridávam. Systém pridávania zadná, predná nitka. A okrajové očká hladko z oboch strán, až na to posledné, ktoré snímem. A prichádza nám zmena, máme urobený riadok 9, ideme do desiatky a pozor, tu sa nám mení spôsob v týchto riadkoch, čiže 2, 4, 6 riadkov ideme robiť špecifickým spôsobom, takže potrebujeme si to ukázať, ako budeme čítať aj schému a samozrejme ako budeme tvoriť samotné tie srdiečka. Čiže ideme na 10. riadok, tento. Ja zobrala som si takúto praktickú pomôcku. Dokonca ešte aj krásnu. Nebudem robiť reklamu, ale uvediem vám, odkiaľ to je link v návode. Sú to vlastne záložky do kníh, takéto nádherné. A čo by sme neurobili? Paper Blanks je to. Dobre, každopádne tam budete mať link v popise videa. Takže ideme na 10. riadok, aby sme sa nestratili. Šup, poďme na to. Mohla som si vybrať dokonca samotný, lebo používam kubiksové ihlice. Ak to má kubiksovú sadu, tak vie, že vlastne ten obal samotný z kubiksových ihlíc, ukážem vám ho hneď po tomto riadku, tak slúži vlastne aj ako držiak práve na takéto. Vidíte, to som mohla aj vytiahnuť. No nevadí, poďme na to. Takže 10. riadok nepridávame, preto takto ešte, aby sme videli, že ako sme boli. Čiže vlastne tu mi zostáva logicky teraz len jedno očko, pretože to druhé hladko, ktoré tu je, už budeme pliesť inak. Tak, 3 okrajové očka. No a ideme na to. Jedno hladko z lícovej strany znamená, že z rubovej ho musím pliesť obrátene. Opakujem, ešte raz, schému vidíte z lícovej strany, čiže tie očka, ktoré tuto vidíte, že sú ako keby čiaročka, teda nie ako keby, ale doslovne, je tam čiaročka, ale z lícovej strany, áno, to je to srdiečko z lícovej strany obrátene. Takže mám tu jedno hladko a ideme 3 obrátene, čo znamená, že ak ich potrebujem z lícovej strany, z rubovej ich musím upliecť hladko, áno, tak pozor na to. Pretože to srdiečko vám tak musí vychádzať z lícovej ako aj z rubovej strany. Z lícovej bude obrátene v tom hladkom vzore a z rubovej v obrátenom bude hladko. Takže to už aj tie samotné očka vás budú viesť. Mám 3 obrátene na lícovej strane, čiže
hladko na rubovej strane a jedno hladko, 3 obrátenie znamená jedno obrátko, aby som na lícovej dosiahla hladko. A ešte raz zopakujem, pretože srdiečko má 2 cípy, čiže 3 hladká nad tým jedným stredovým, vidíte? Vychádza vzorka. A tu mi zostalo jedno očko. Zostalo? Zostalo. A to pletiem vlastne. Ten vzor, ako som hovorila, vlastne tento sa vypletaný okolo mimo srdiečka pletie vždy z lícovej rady hladko a z rubovej obrátene. No a to isté urobíme na druhej strane. A šup. Tu keďže nepridávam, tak mi to sedí na 100%. A je to obrátenie a 3 hladko. Obrátenie a 3 hladko. A ešte jedno. Tu si kontrolujte, či ste sa neposunuli vo vzorke. V tomto riadku je to ešte veľmi jednoduché, ale počkajte, keď tých srdiečok bude 10 v jednom riadku. Už aj 5 bude stačiť. A už si ten vzor treba pre istotu sledovať, lebo počítanie je krásna vec, ale ňa. Čiže 3 okrajové očká, 2 hladko a to posledné snímané. No, ukazuje sa mi vzor, už sa mi tvoria tie cipiky. Ideme na ďalší riadok, ale ako som hovorila, vytiahnem, aby ste videli púzdro z Kubixov. No, toto je klasická ihlicová sada Kubixová. Pozrite na to. To púzdro je takéto všestranné, že máme v ponuke aj držiaky v princípe na takéto podklady vzorové, ale toto samo o sebe už má magnetický, sledujete? Magnetickú takúto vložku, ktorú takto perfektne ho otočím, poskladám, šup a tu si ja pekne krásne takto, aby ste videli, čo robím, takto si ja vložím. Toto sú magnetky. Túto stránku sem. A jedna, druhá. A kde som ďalšiu. No tak ju môžem dať takto. A pozrite na to, ako samotné, že toto je vlastne magnet, áno, ktorý vám to drží. Tak vám to drží aj tú vzorku. A ideme na tento riadok. Nechám na schvál trošilinka vidieť aj ten desiatkový ešte do polovice. No a ešte raz toto si ukážeme. Lebo keď si toto tuto takto prichytím, na čo sú tu tieto gombíky, kto sa kedysi pýtal sám seba, tak je to presne na to, aby sa mi to nezatvorilo. Vidíte to? No šup. Takže ja ho teraz dám ležmo, aby sme videli ten vzor, ale každopádne viete ho vlastne aj týmto spôsobom používať. Čiže magnetkou alebo tým pekným označovačom je to jedno. Môžem si to prichytiť aj takto. Keď to chcem mať aj pohľadné na oko, ale vlastne svojím spôsobom nepotrebujeme. No, toľko k šikovnostiam a výmyslom, ktoré pre nás pletiarky vymýšľajú, zlepšováky vždy v tom Knitpro. A pritom toto nie je jedna z noviniek. Kubixová sada vlastne či v krátkej alebo v dlhej verzii, teda respektíve v klasickej verzii ihlic dlhých a aj v tých skrátených, tých special. Nájdete ju aj v našom e-shope. Má vlastne obidve majú tento typ púzdra, takéto všestranné. To len pre tip na najbližšie narodeniny, meniny alebo na blížiace sa MDŽ, keď si chcete zabezpečiť vlastne aj takúto pomôcku. No dobre, poďme už na riadok 11, lebo tie, ktoré budú toto video pozerať po 8. marci, tak sa budú pýtať, že no aké MDŽ, keď to bude až za rok. Ale nevadí. Každopádne dneska je vlastne 3. marca, takže máme akurát pred MDŽ, aby sme vedeli. No je riadok 11. A opäť s rozširovaním tu dosiahnem
jedno očko navyše, tak poďme zase čítať v tom vzore. Tu sa nám začína vyplňať to srdiečko, čiže 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 očiek pôjdem. Obrátene plných vyplním to srdiečko, pridávam. Tu, pridávam, vidíte, skočili sme o jedno, čiže to je to pridávanie. No a mám tu tým pádom 2 očka, mám 1, 2, áno. To pridávanie je len upozornenie, tieto očka do celkového počtu očiek nepočítame, preto sú označené tou úplne inakšou farbou, aby ste sa nepomýlili, to je len upozornenie, že v nepárnych riadkoch, teda lícových a zároveň nepárnych, pridávame, áno, ale po ukončení vlastne toho riadku vám musí tá vzorka vychádzať presne takto, bez tých 2 očiek, áno, aby sme sa chápali. Tá vzorka vám takto musí vyjsť. Keď skončíte vlastne s tým riadkom 11, tak takto viete odpočítať presne tie očka, ako tam majú byť. Čiže mám 2 hladko. Ideme 7 obrátene. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a opäť máme ešte hladko. No a tým pridávaním, zase týmto mi to ukáže, že musím pridávať, aj ten značkovač ma na to upozorní. Sedí mi vzorka. Jedno hladko, druhé hladko. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 obrátenie a 2 hladko. Sedí mi to? Tu, k tomuto. Sedí. Musí. No, stredové očko a rovnakým spôsobom opäť za zadnú nitku pridávanie a druhé hladko, nie ďalšie ešte, 2 hladká a ideme 7. Aj podľa toho vzoru viete, že nad tými 3 očkami vlastne musí byť rovnako nám končí, áno, okraj srdiečka, akurát, že ešte zmením aj to očko tuto v strede, čo bolo hladko, čiže aj to vyplním, lebo robím vlastne to srdiečko, stred toho srdiečka. 7, mám, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 a už sa mi to srdiečko rysuje. Takže hladko a nezabudnime pridávať. Opäť tuto predná nitka a za značkovačom okrajové očka hladko z oboch strán až na to posledné. No. Týmto spôsobom si robíme aj ďalej. Ja vám v tomto videu bude dlhšie, preto som aj rozmýšľala, či idem natáčať alebo to popísať, ale keď vám poviem, že ľahšie sa mi to a rýchlejšie sa mi to povie a pritom toto video oproti tým ostatným, ktoré sú o pletení, je dlhšie. Vysvetlíme si tú základnú vzorku, potom už budete vedieť ísť podľa toho, čiže je to skvelá pomôcka. Na písanú formu by to bolo asi mega veľa. Takže ideme, aby sme sa nestratili, posúvame, ideme na riadok 12, áno, ten polovičný, teda ten 11 nechávam takto v polke. No a tu sa mi opäť už začína zužovať, čiže vlastne len jeden riadok, hej, v tom srdiečku máme plný sedmičkový, ako keby 7-očkový, to je vlastne maximálna šírka toho srdiečka. No a riadok 12, respektíve 3 v tej vzorke, áno, keď odpočítavame, že toto je prvý, druhý, áno, pardon, není ešte, to je 2,5 v princípe, lebo toto bude až tretí riadok, tak som zle povedal, to je 2,5 tý. Druhý z hrubovej strany. Druhý z hrubovej strany znamená, že ideme 3 očka obrátene, aby som dosiahla na lícovej strane hladko a ideme 1, 2, 3, 4, 5 a hladko, logicky, lebo tu mám hladké to srdiečko, čiže aj to vás nasmeruje. Tak okrajové očka v lícovej, v hrubovej rade nepridávam, lebo tu mám nad tým istým, takže nepridávam. A ideme 1, 2, 3. Logicky, že musím robiť obrátenie, keď chcem dostať na lícovej strane tento vzor, lebo hovorím, toto je z lícovej strany vzor, preto vám to toľko opakujem, aby ste sa do toho vžili.
Už hovorím, keď už budete robiť ten vzor opakovania, už budete vedieť. No, 3 znamená 1, 2 a potrebujem tretie, takže toto očko tu mením z hladka na obrátko, preto hovorím, že srdiečko je špecifické, lebo na obidvoch stranách tvoríme vzor. A 1, 2, 3, 4, 5 a tu mi zostali 3 očka, ktoré potrebujem obrátene upliecť, aby som na lícovej strane dostala hladký vzor. Je tu, už sa mi tu rysuje aj s tým cipikom. Na schvál som zvolila teraz takú svetlejšiu vlnu, aby ste videli ten rozdiel. Ja som pôvodne mala záujem, však tá šatka už bola hotová dávno pred Valentínom, no ale vidíte, aj z hľadiska časového, aj iného to vydalo až teraz na MDŽ, že bude srdiečková šatka. Teda pred MDŽ, takže ako to ukáže na takejto bordovej, takú bordovú som kvôli srdiečkam, že srdiečková červená farba, tak bordovú som použila lunu a ukázala som vám ju vlastne teraz aj na týchto svetlých očkách, ako to bude ukazovať. Rovnakým spôsobom druhú stranu, čiže 3 očká, obrátenie, 5 hladko, to už idem kvôli tomu rýchlejšie, lebo už aj tak ste vy, tým som rozprávala, pokročili vo vzore 3, 4, 5 a 3 obrátenie. Z lícovej strany hladko. Sedí. Nepridávam, takže posuniem si značkovač a okrajové očka idem 2 hladko a 1 sňať. No a už sa mi tu tvorí to srdiečko. Opačne, logicky, keďže tú šatku budete takto nosiť, áno, tak a preto sú tie srdiečka ako keby otočené, obrátené. A treba dať pozor pri tom, keď som hovorila, že môžete ju robiť od cípu. Tam nám tie srdiečka budú opačne, lebo tú šatku vlastne nosíme vždy z toho širšieho okraja, takže budú ako keby dole hlavou. Tak to si treba premyslieť, že či ten vzor použijete, ale každopádne môžete. Nič to na tom nemení. Ideme na riadok, posúvam rovno a v rýchlosti na riadok 13. A tu máme 1, 2, 3, 4, 5, vrátane tohto pridaného očka hladko. Takže poďme na to. Nesmiem zabudnúť pridávanie. No a poďme na to, pridávam. Tu je to prvé hladké očko z tohto vzoru, áno, toto. 2, 3, 4 a vidíte, opäť ukrajujem z toho srdiečka, áno, lebo už sa teraz ako keby zmenšuje. Samozrejme robíme tam ten cípik. No a upletiem 3 obrátko. 1, 2, 3 a 5 hladko. A 1, 2, 3, 4. Ako to, že 4? No tak, že ešte pridávame. Tak. Sedí? Sedí. Jasné, že sedí. Musí. Tak som to vymyslela, aby to bolo takéto úplne úžasné. A vlastne po tých 10, respektíve 5 riadkoch z lícovej, ale 10 celkového vzoru, vlastne sme to opakovanie tým rozširovaním získané dosahovali vždy a sedelo vám to, ako toto vám garantujem, že vám okamžite každý ten riadok v tom vzore ukáže, ak ste sa pomýlili a zabudli nahodiť, pretože inak vám to nebude sedieť a musí. Celú šatku som tak urobila, takže viem. No a poďme, pridávame. 1, 2, 3, 4 a 5 a 3 a 5. Tak, 5, 3, 5. 1, 2. No, tak. Jaj, 3, áno. 1, 2, 3, 4. Už som skoro išla párať. Čiže 5 hladko, 3 obrátko a 5 hladko. 5. mi chýba, lebo som ho ešte nepridala, keďže som na lícovej strane. A hneď ho aj pridám a už je tu. A okrajové očka, tak z lícovej ako aj z rubovej rady
hladko až na to posledné, ktoré snímeme. No a ideme na posledný vzorovaný riadok pred tými dvomi plnými. Hop, neposunula som si. Tak, takže tu nám zostane jediné jedno očko inakšie. A to musí byť samozrejme v cípiku, čiže ideme spraviť na to srdiečko. Ten spodný cip. Tak, poďme na to. Okrajové očka. Všetky očka obrátene, preto, lebo musíme ten vzor sledovať. Čiže z lícovej strany musia byť hladké. Takže všetky očka obrátene až na to jedno. A tu ma krásne drží vzor. Prečo som ani nepočítala, ani vám som nehovorila, že koľko. Lebo to nie je podstatné. Viem, že mám 3 očka z predchádzajúceho riadku a mi zostane len to stredové. Čiže som vedela, že dojdem až potiaľto. To je už taká pomocka pri tom vzore. A len toto jedno upletiem a vytvorím vlastne ten cíp na to srdiečko. A je hotové. A všetky ostatné očka opäť obrátene. Takže tuto už naozaj nemusíte počítať, lebo už ono svojím spôsobom od tohto riadku, od tých 7 vás to vedie, že musíte vždy o jedno ubrať. A to jedno, že či je lícový alebo rubový riadok. Prídete na to, nebojte sa nič. Hneď ako si to zopakujete niekoľkokrát, tú vzorku, tak sa budete potrebovať, ak náhodou, že odložíte tú šatku pár dní, ju nerobíte, tak sa vrátiť akurát k tej podstate, že koľko očiek tu potrebujem, keď začínam. Toto ma tu musí držať. Že po tých dvoch hladkých riadkoch, vlastne v tom nasledujúcom lícovom, tu musím mať 2 očká vrátane toho nahodeného. A už budete vedieť ten vzor odpočítať podľa toho samozrejme ďalej, lebo ak ste si všimli, a teraz to posuniem, tu 2, tu 2, tu 2. Takže to sa nám len rozširuje a vložili sme do toho srdiečko a s týmto tu, to si hneď vysvetlíme, len si dorobíme tento riadok, tak už potom viete vlastne pridávať tie srdiečka pomedzi, lebo ma tam vlastne tiež tá vzorka kontroluje. A keďže je to ako keby zrkadlovo k tým 2 stranám, ktoré rozširujem, áno, lebo sa mi to vlastne rozširuje tak, že tu máme to stredové, my vlastne v princípe stále robíme to ako keby to okrajové srdiečko, áno, pretože toto srdiečko je vždy pri okrajoch. Aj tieto sú pri okrajoch, áno, jedno druhé. A už medzi tieto už len vkladáme tie ďalšie srdiečka. Takže ako som hovorila, tu mi musí zostať jedno to stredové, jedno som už uplietla, jedno zostáva hladko podľa toho vzoru a ostatné obrátene, okrajové očka hladko a máme to srdiečko. Začnem ešte hneď a zaraz ten 15. riadok, ktorý je hladko celý, ale už len po tú stredovú časť vám ukážem, aby sme vedeli a potom si ešte vysvetlíme ten systém toho opakovania podľa tej vzorky, pretože už viete, ako viete vytvoriť srdiečka a teraz už len vlastne pridávame tie opakovania. Teda budeme už len pridávať tie opakovania do toho. Takže nasledujúci ten 15. riadok, ktorý bude taký istý ako 17. A z rubovej rady budete pliesť očka, ako sa vám javia pri týchto 2 riadkoch. Nesmieme zabudnúť na pridávanie. Dajte na to pozor. Preto je aj fajn, keď aj zručné pletiarky si tam použijete ten značkovač, lebo naozaj hovorím, ak si zabudnete čo len jedno očko pridať, v tom momente zabudnete na celý vzor, pretože už vám nebude vychádzať. Asi ho posuniete a to by bola škoda pri párať. No. Takže tak. Všetky očká hladko. A ešte musím pridať, lebo mi tu naskakuje jedno očko navyše. Takže toto z tejto strany. A šup, druhá je taká istá. Tak. Je tu srdiečko? Je tu srdiečko. Tak to troška posuniem tie ihlice. Veľmi jemnučké, krásne, zasnežené srdiečko. A pozrite na to. Hop, nech sa toto nekríži. No.
Aj tu sú srdiečka. Hladké v tom obrátenom vzore. No. A ideme na systém vysvetlenia si opakovania. Tak. Skončili sme vlastne s riadkom 15, áno. Tu si idem vytvoriť tú hladkú líniu. Tak, aby to bolo vidieť aj na samotnej šatke. Čiže túto hladkú líniu pomedzi srdiečka, ktoré mi to oddelujú, aby tie srdiečka vynikli. No a systém čítania návodu. Urobím si riadok 15 z lícovej strany hladko, z hrubovej 16 obrátenie očka. Samozrejme pridávam len v lícovej 17, bude totožný ako tá 15. Čiže pridávanie očiek a z hrubovej strany medzi tým hladko a potom pridávanie obrátko. No a tu si už ideme čítať schému ďalej. Čiže v 19. riadku nám pribudlo jedno očko, áno, lebo vždy, až keď dopletiem ten vzor, tak sa mi ukáže ten vzor samotný. Čiže pridané očko, jedno hladko a jedno obrátenie. Začíname srdiečkový vzor, ktorý máte v tomto videu, takže ak to budete ešte potrebovať, vrátite sa k tomu. A 3 hladko a jedno obrátenie. Tu mi ide 1, 2, 3, 4, 5. Áno, a tam sa mi vlastne ide opakovať ten vzor. Momentom, ako si nahodím tie 4 očká vlastne v tomto 19. riadku do tej vzorky, tak už ma tie srdiečka samostatne ťahajú, áno, a už len pokračujem. No ale najkľúčovejší je práve tento tretí, práve táto tretia časť toho opakovania, a od ktorej my už svojím spôsobom si vieme vlastne od ukončenia toho vzoru, áno, tuto vlastne ako máme 1, 2, 3, 4, 5, vidíte? Aj tu mám 5, tak ako som mala tuto medzi týmito. Už tuto si opakujem ten vzor. Čiže toto ešte máte nakreslené. V nasledujúcom riadku, keď už budem potrebovať vlastne mať 1, 2, 3, 4 srdiečka, logicky, áno, naozaj tak mám. 1, 2, 3, to sú tieto 3. A teraz poďme sa pozrieť tu. Mám tie 4. Mám ich 4. 1, 2, 3, 4. A tam sa dostávam k tej pointe. A tam už vlastne ja budem používať, a to si tam môžete dať takto, odtiaľ to už opakujete vzor, no v princípe, pardon, vy ho opakujete 27 takto, lebo tu máme 26. Jeden rubový nám chýba, áno, k tomuto riadku, k 35., ktorý je vlastne to isté ako 25, hej, čiže plné. Čiže od 26. riadku po tomto, keď dokončíte týchto 35, už idete už len 26 až tých 35. Toto sa vám opakuje. A preto hovorím, tam najlepšie použiť aj počítadlo riadkov, lebo potrebujem dva tieto riadky hladké, áno, pomedzi tie srdiečka. A keď dosiahnem opäť tento riadok, že som sa dostala potiaľto, tak začínam. 2 aj s týmto pridaným očkom. 2 hladko, alebo 2 hladko, obrátenie. 3 hladko, obrátenie a idem vzorku, kde odpočítavam. 1, 2, 3, 4, 5. Áno, 5 hladko, obrátenie, 3 hladko, obrátenie. A opäť sa mi opakuje. Čiže vlastne opakovanie je ako keby logicky odtiaľ to potiaľ. Lepšie by sa vám to riešilo týmto spôsobom, že vlastne celé to srdiečko ako keby zakriem, hej. A tým pádom vlastne vzorka mi končí tu a idem 1, 2, 3, 4. Jedno obrátenie, 1, 2, 3 a jedno obrátenie a ešte to jedno, áno, aby sa mi do toho vopchalo celé to srdiečko. Každopádne vždy si budete vedieť podľa tohto ísť, lebo ako náhle spravíte vy v tomto riadku, tento bude vždy najkľúčovejší, áno, tá opakovanie, tá 29, lebo po tomto obrátenom očku idete vlastne toto opakovanie a keď koľkokrát to srdiečko zopakujete, čiže 5 hladko, obrátenie, 3 hladko, 1 obrátenie, tak prídete k tomu, že momentom, keď vám ide 5 hladko a prídete k tomu poslednému, tak už len toto dokončíte a tu vám vlastne zostanú tie 2 očká, respektíve v lícovom rade, keďže sme to jedno jediné, pretože toto je túto pridávané, áno.
A už keď mám tento riadok hotový aj s tými opakovaniami, čiže nadrobenými tými srdiečkami vždy o to ďalšie, lebo postupnosť vidíte je 1, 2, 3, 4, 5 a tak ďalej. Vždy nám len jedno srdiečko pribudne vlastne do toho vzoru. Tak v tom momente, ako máme tento riadok a vyšiel nám, čiže keď som došla po stredové očko, áno, a vzor mi sedí, lebo tieto zelené, tieto svetlo sivé si ja takto zakriem. A vzor mi sedí, to znamená 2 hladkými očkami začínam, 2 končím a tu mi vyšlo celé srdce, Tak už ten zvyšok toho srdiečka viem presne vypliesť tou metodou, ktoré máte v tomto videjku. Veľmi jednoduché, zdá sa to byť komplikované na prvýkrát, ale verte tomu, že momentom, keď chytíte ten grif, a to bude pri tom 4. srdiečku na 100%, pretože tam, keď si prvýkrát vy pridáte, tak už potom pôjde jedna radosť. A urobíte si takú veľkú šatku srdiečkovú, akú len budete chcieť. No, každopádne pridám túto schému aj s takým tým základným popisom asi aj na Ravelry na stiahnutie. A každopádne bude to aj v skupine Colorful Made Olympiáda, kde samozrejme môžete svoje výtvory za akékoľvek vlny odprezentovať a pochváliť sa, ktoré ste robili podľa týchto mojich návodíkov. Veľmi pekne vám ďakujem za pozornosť. A k blížiacemu sa sviatku MDŽ, a to je jedno, či tohtoročnému 2024, alebo k tomu nasledujúcemu, ak to budete toto video pozerať už po 8. marci. A milé dámy, želám všetko len to najlepšie, aby vás vždy mal kto ľúbiť a aby ste vy mali koho ľúbiť. Ďakujem pekne za pozornosť, vidíme a počujeme sa v niektorom z nasledujúcich videí. Ak sa chcete zúčastniť olympiády, tak šup, pozrieť si a podmienky súťaže a teším sa na vaše fotky, ktoré nám budete posielať na e-mail. Pekný zvyšok krásnej nedele alebo akéhokoľvek dňa, v ktorom to budete pozerať. Ďakujem pekne.